Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalším dielom našeho World of Tanks a dneska budeme hrať tento krásny tančík prémiový tank 8. úrovne Heavy Tank America. Len krátko, zbraň výborná, absolútne som s ňou spokojný, niekedy dokáže vytroliť tým, kam strelí, ale je to fajn zbraň. Bočný armor turetu je strašný, táto zadná platňa je dosť zaujímavá, lebo polka tankov vašeho tieru ju dokáže dingnúť aj na blízko. A tento spodok proste, keby ste to mali o farbách, proste takže žltá, kompletne nepriestrelná, kompletne červená, priestrelná čímkoľvek, takže zozadu vás prestrelia peťkový tank. No ale to je jedno, my pokračujeme ďalej v tomto let's play a ideme hrať prvú bitku za tento tank. Tento tank je trošičku ťažký na naučenie, musíte sa naučiť určité miesta, na ktoré ho treba strčiť v niektorých mapách, pretože potrebujete skovať ten spodok, ale pokiaľ skováte ten spodok a spravíte to dostatočne šikovne, tak dokážete vážne proste strašne moc spraviť na tom mieste, lebo máte veľmi dobré dielo a môžete trčať a stáť na mieste celý čas. Takže ja idem určite do uličky smrti na tejto mape, pretože je tam jeden vál, v ktorom proste sa krásne dokážem proste skovať, no ale dúfam, že tam niekto odstrelí tie auta. Ale to hovorím príliš dopredu, poďme si pozrieť naše týmy. Artilérie žiadne nie sú v hre, ináč dosť často stretávam artilérie dneska v noci. Patrí medzi top týry, čo je vynikajúce, ale tých top týrov je tu dosť. Ako vidím, ale máme oveľa viacej tých top týrov. Oni majú 6 a my máme koľko? 4, 5, 6, 7. Takže máme jeden osmičkový tank viacej. Čo majú oni za osmičky? Majú jednu T-34, čož není problém. VK-čko si nepamätám ani proste, či to je problém pre tento tank, alebo nie. Máme IS-ko, čož je super. Proti sebe, ako fakt priestrelná hlava, takže na tom mieste, kde sme, mu budeme strieľať na strechu, proste máme ho na saláme, keď sa tam dotrepe. Ferdinand, na to nabijeme Golda pri najhoršom a jak Panther, to sa tuším dá penetrovať jak nič. Takže super, v pohode, teším sa na túto bitku, bude sranda. No a mne sa postavila, prosím pekne, sedmičkové TDčko na miesto, na ktoré chcem ísť. Ak sa mi tam natrepe taká jedna S-ka, tak ja sa poserím smiechom. Uvidíme, či prestrelíme Ferdinanda, takže na Ferdinanda není treba Golda. Kam ma strelil? Do vrchu. Šikula. Ideme ho streliť znovu na to isté miesto, dúfam, že znovu penetrujeme, super, krása. Takže máme super miesto na tejto mape, a to je toto. Dokážeme si zvýšiť elevaciu, niekto by mohol streliť ten tank, toto auto predo mnou. Nice. Tak to preletelo vážne muche cez ucho po ceste. No a ako vidíte, proste dominujeme mapu z tejto pozície, teda našu časť mapy, proste tento stred. A sme tu veľmi spokojní a máme chuť spievať z toho, aký sme tu spokojní a ja sa snažím si zvýšiť nejakým spôsobom uhol, aby som na neho videl, ale nepôjde to, takže ja musím vidieť. No konečne. Nice. Takže začala bitka, už mám 1500 damage, máme už istých takých 30 000 zárobok. V čistom, aj keby som teraz v tomto momente rovno umrel. A ja by som chcel ísť dopredu, takže napíšem a tak nech sa tam natrepú, pretože oni sú tankovacie tanky proste. Ja nie som tank, ktorý dokáže utankovať niečo, pretože mne niekto natankuje spredu a ja som dosť, že v prdeli. Takže toto bude zaujímavé, to celé pretlačiť a ešte teba zabijú z vrchu. Takže super, toto sme totálne vyhrali proste, teraz už len po damage ísť. Oni boli pekne nachystaní na neho a tam by som ja zdochol jak nič, jak mucha by som tam padol. Snažím sa pozerať na to IS-ko, či ho dovidím, no nedovidím, no nevadí a tým pádom idem ja na sidescrape, keďže tento je od HP-čiek už preste pekne zbavený. To nebolo s damage-om, what the fuck. To nechápem, že to nebolo s damage-om. Chod si kľudne z boku, miláčik. Super. Vražeť nemá trekol. Poteší. Toto bude hečka, čo? To není hufnica. No a ak mi niekto povie, že sa nedá s týmto tankom robiť sidescrape, tak
Je blázon? Ako vidíte, proste darí sa mi to úžasne. Ja sa ho snažím tauntovať proste, že poď si do mňa do domu už, poď, poď. No a ako som hovoril proste, táto hra je o tom, že prídete a rozdáte damage. Nič viac, nič menej. Nám to pretlačili jak panter a neviem čo to tam je KV1 S-ko na pravej strane, smerom až na kap. Takže ja sa idem vrátiť, pretože ja chcem ešte viacej damage. Pozrite ten swarm, čo ide po mape, proste čo to tu všetko ničí, wow. No a toto je vyhraná hra, ja už si nestínem dať žiadny damage. Takže tu máte 2600 damage proste, ktorý som rozdal vďaka tomu, že môj tým bol vážne šikovný a úžasný. Musím pochváliť každého jedného z nich. Okrem toho, jak panzera. Štvorky, pretože ten je červený a mŕtvy. Srandujem. Fakt, veľmi dobre každý zahral z tohoto týmu, proste fakt sme to hrali na výhru, brutálne sme tu stompli celý tým a neviem prečo potrebujem narážať úplne do všetkého. Brutálne sme tu všetko stompli, mám pekný damage, 4 killy, žiadne vyžieranie, veľa som spravil sám v tej svojej uličke, ale bola by to zvládla tá ulička, pravdepodobne aj sama pravdepodobne by to boli schopní zvládnuť, nie som si úplne istý. Ten Ferdinand by im mohol porobiť veľa, veľa problémov, neviem. Takže, toto bola prvá hra. A teraz uvidíte slušný zárobok, odhadujem to tak na 70 tisíc. Tak, som sa sekol o 6 tisíc. Takže 64 tisíc za túto prvú bitku. Toto je vlastne sila tohoto tanku. Ten tank zarába jak šialený 80 tisíc celkový zárobok. Plus opravy ma stáli niečo. Resupplying ammunition a custom ammunition. Takže... super, a pokračujeme ďalšou bitkou za tento tank. Takže check, už mám jednu takú tú dobrú bitku. Teraz už mi stačia dve úplne na hovno, ale budem sa aj tak snažiť. A budem sa snažiť vysvetliť ešte niektoré mapy, ako treba hrať za tento tank, čo som pochopil za svoju skúsenosť. Predsa len 580 bitiek není zas tak málo, ale ani zas tak veľa. Keď na ňom budem mať 2000, tak ho budem hrať jak pán, pretože tento tank je veľmi silný, ale... treba sa ho naučiť a učím sa ho stále, stále, stále a stále sa pridávajú nové mapy. Napríklad na tej novej snežnej mape by som vôbec nevedel nič, proste tušil by som kam s ním ísť, ale nespravil by som tam pravdepodobne veľa toho. No a čo také dlhé Q dneska? Hej, please, I want to play. No, takže čo ešte môžem povedať o tomto tanku? Oplatí sa kúpiť proste prvý prémiový tank, keď idete kupovať T-34 rozhodne. Keď si kúpite akýkoľvek iný tank, budete na ňom zarábať, ale raz, keď vás bude naozaj baviť tá hra, tak budete chcieť zarábať viacej, proste takže si kúpite zase tento tank. Takže odporúčam ho vrelo každému jednému z vás. Je to ťažký tank sa naučiť, ale tak či tak aj popri tom, ako sa ho učíte, ste schopní zarábať, pretože fakt 1200 damage vám stačí na to, že zarobíte nejaký 25 000, 30 000 s prémiumkom. Takže, ideme na to. Túto mapu nemusím, pretože tu nemám moc dobrú hulldown pozíciu zatiaľ nájdenú. Hulldown pozície sú práve tie, kde skovávate ten spodok tanku, lebo ten spodok tanku sa volá hull. A keď je hulldown, znamená, že je hull dole, dole pod niečím, skovaný za niečím, sa tým myslí. A neviem moc dobre o hulldown pozícii na tejto mape. Jedinú vec, ktorú rád robím proste na tomto mape s týmto tankom je, že sa dostanem do tohoto sektoru a tam s nimi bojujem, ale to si nemôžem dovoliť, lebo majú dve artiny v týme. Neviem, čo sa stalo posledným čase s tými artinami, čo tak často hrajú, ale dosť ma to začína zase srať. Bol som taký šťastný, že už sa nehrajú artiny, no a zase sa tu objavujú. Tento tank má veľké problémy s artinami, pretože vrch máte absolútne priestrelný, boky sú totálne málo opancírované, takže taký one hit dostanete niekedy proste, že sa z toho zbláznite. Ako asi pred hodinkou, čo som hral len tak for fun a natáčal som to pre vás diel, ale potom sa mi posralo niečo tam. Proste bol som v dobrej situácii, proste 1v5, ale každý mal na hit, proste mal som 900 HPčiek, zabil som T-32 a zrazu BOOM! One hit od S-21 alebo S-12-5 alebo tak nejak, taký nejaký divný názov to bol, ja sa v artinách vôbec nevyznám. Ja sa nevyznám v polke tejto hry, takže to je jedno, ale nejaká taká divná artina, viem, že to začínalo S-kom a bolo tam nejaké dvojciferné číslo a potom nejaké písmeno alebo číslo, ešte jedno. Vy budete určite vedieť, čo išlo proste a to mi dalo hit proste za 900. Oh god. Takže artiny sú strašní nepriatelia tohoto tanku. Ale je to dobrý tank, veľmi dobrý tank, kvalitný, sranda je s ním. A najväčšia sranda je, že proste máte 120 armor na boku, ale sidescrapujete si s tým úplne v pohode, proste ako ste pred chvíľkou videli na tej predchádzajúcej mape, no. Potom sa ešte vrátime, chcel by som vidieť, aký som tam mal potenciálny damage, ale netipujem, že tam bolo veľa.
Pozrieme si na konci štatistiky všetkých tých zápasov proste pre istotu. No a ISK, neskúšaj to. Dobre. Dobrý si. Vôbec nie si červený. Prečo nikto není hen tam? What the fuck? Už druhýkrát po sebe proste hrám túto mapu na Let's Play a už druhýkrát po sebe tu nikto není v tejto uličke. No nová meta alebo čo do prdele? Bol tam niekto posledne spotnutý? Nie, nebol, takže ja sa tam môžem natrepať a začať tam sa aj skrepovať. Počkať, ja tam mám jesť osmičku, čo? Jo, super, jesť osmička, to tam dobre, dobre pretlačil sa, super. Toto vyhráme. Toto vyhráme. No a teraz len už dúfať, že oni budú vykúkať. Počkaj, tu na sa to zmenilo? Prečo si nepamätám tieto baráky tu na? Lebo sa to tu zmenilo. Aspoň myslím. To není moc sidescrape, toto je skôr len také sa... usamostatnenie na tom mieste, no ale bohužiaľ... ten tank dokáže zradiť, proste musíte mať na ňom, ja mám na ňom aj jedno nabíjanie, aj druhé nabíjanie, aj to čo pridáva 10%, aj to čo pridáva zajazdy, pretože u heavy tankov je to zajazdy vynikajúce, pretože vy máte zajazdy o 10% menej rozptyl kruhu, tým pádom keď zastavím, tak o 10% menej budem môcť zameriavať, ako ste teraz videli, takže a ešte o 10% rýchlejšie budem zameriavať len tých 90% proste toho zamierenia, čo potrebujem do maximálneho zamierenia, takže... Preto to vlastne milujem na tomto tanku mať obidve tie vylepšenia, bez toho ten tank máva problémy. Ako vidíte, aj tak to není úplne najlepšie. No a tento absolútne nechápem, čo robí, ale má dobrý cover, musím uznať. Už ho odtrakovalo asi pred pol hodinou a ešte tam stále stál. Jeden z takých tých lepších hráčov, proste tých červených. Super. Vynikajúci angle teraz, ako... Gratulujem ti, ty by si mal vyhrať Nobelovú cenu mieru proste za to, ako hráš ten tank. Takže pokračujeme ďalej, oni nám pretlačili ale kompletne, oga, toto není dobré. Oh, Artinka ma trafila, nie, objekt 704 ma trafilo. A ešte niečo tam dalo one hit, to bola Artina toto, dobre. Takže ty nebekuj. Ty nebekuj, ty nebekuj, ty nemáš kam beknúť, proste najbližšie bezpečie je prosím pekne voda. To sú hráči. Dúfam, že to stihne do tej vody. No. A toto máme prehrané, pretože ja tu nemám dostatok tankov, s ktorými by som to pretlačil. A mám. Dobre. Teraz sme v bezpečí proste. Teraz mne vidí iba turret, jemu vidí iba turret. Proste teraz sa to dá. A teraz by sme mali ísť atak. Dobre, hen ten backuje. Tak poďme. Ja musím držať vyrovnanú hlaveň, pretože toto není dobré. Ešte stále som není spotnutý. A keď budem spotnutý, schytám ranu ja a tým pádom tí moji budú môcť damageovať. Sakra, tu je Turtoise. Sakra, tu je toho veľa. Toto neprežijeme. Toto nemáme šance, ja som nečakal, že tu majú tak strašne veľa tankov, pretože som videl, že majú tak strašne veľa tankov na ich base. Teda na našej base. RNG, RNG. Čo už? Môj tým by mohol začať damageovať, ja som strašné RNG mal, ale aj tak by som asi neprepenetroval v hentom uhle. Čo sme mohli spraviť ináč? Nič. Nič sme nemohli spraviť ináč, proste... Od nás sa aj vrátili naši, my sme to tam aj tlačili. Nedalo sa proste, nečakal som, že bude z pravej strany ešte ďalšie dva tanky. Pretože keď vidím, keď som jeden čas pozrel na mapu, tak tu bolo miliarda tankov a ešte tu namali nejakého skauta. Takže som si hovoril, že polka sa vráti a niečo pôjde kapovať a tu nabude len zo pár tankov, no hovno, oni mali ešte tu na obkempených ďalších 5 tankov, takže veľmi pekne to zahral ich tým. By ma zaujímalo, čo viedlo ku takémuto hraniu z ich týmu. Proste, kto ich tam zakomandoval, že vy pôjdete sem, vy ostanete kempy, vy ostanete hento, vy ostanete tamto. Ale bola to rozhodne veľmi zaujímavá bitka. Jedna z tých bitiek, ktoré mi nevadia vôbec, že sa prehrali, pretože sme to prehrali čisto na to proste, že ich tým nás outplayol proste.
Naša Artina fakt, toto ani druhá nedokážu už nič. No a tým pádom už len počkáme na to, kým prehráme. Čo sa snažia? Teraz by sa mohli hitnúť navzájom, to by bolo najlepšie. Tento sa vážne nudí. Nemajú čo robiť, proste čakajú na to, kedy príde niekto a zabije ich. Ale to MX-12 tonka to určite nebude. Tak, hej. Nice. No ale... Turtoise a tá SU7, a ten objekt 704 to tam vážne krásne udefovali. Videli ste, čo spravil ten IS-8 proste s tým low ratingom. Hneď ako tam niekoho strelili, alebo myslím, že jeho strelili prvýkrát, tak začal bekovať uprostred plantáže, začal cúvať do kopca. O môj bože. Takže aj to vidíte, že tí červení hráči proste občas zazmetkujú, ale pochopil okamžite, keď som mu napísal follow, že máme ísť dopredu, proste dá sa usmeriť aj takého hráča. Lebo to sú hráči, ktorí začínajú a začínajúci hráč počúva doslova na slovo, pretože nerozumie moc tej hre a sám to chápe. Takže super, tento tu ja neviem, čo robí, Paríž-Dakar alebo čo do prdele. Je spotnutý, už by ho mohli zabiť, no a mohli by sme ukončiť túto hru a ísť ďalší, tretí zápas. Takže toto bola jedna z tých krajších hier, z tých krajších prehier. No, krajšie prehry sú tie, ktoré máte 8 kg. Ale myslím to tak, že poctivo sme prehrali, dá sa povedať. No, čo takého zaujímavého si môžeme pozrieť? FCM 50 ton versus E75. Môže byť zaujímavé. E75 proti 6 tankom, ktoré na ne za chvíľku vybehnú. No, takže mohli by sme fakt ale ukončiť tento zápas. Nemám čo tu vlastne ani vám ukazovať, proste len pomaličku smrť našeho týmu, pretože to nemajú šancu spraviť. Jej, Artina. Dovidenia, Artina. Dobre. Pekný damage roll. Koľko dáva tento tank priemerný damage? 400, že? Nie som si istý. Myslím, že 400 na 9 sekundový cooldown. No a tým pádom nemáme to šancu vyhrať, pretože tam majú strašne silných tank destroyerov. Proste Turtoisa a AT-7 nezabije. Nemá šancu zabiť AT-7 a Turtoisa naraz. Tí sa mu tam teraz vrátia. Uvidíme ešte, ako to zahrajú. Všetko je možné. Možno AT-7 nemá náboj. Možno je to úplný kreten. Pochybujem, vidíte, že sú to dobrí hráči, proste zelený, oranžový, proste dá sa. Teda žltý, no a naša M103 pomaličky, ale isto zomiera. Uvidíme, koľko mu teraz zasluší damage. Tak nič. No. A Turtoise je vlastne na ich základni. AT-7 to tam tiež pokračuje. Ten druhý je 75, čo robíme. Ten zomiera. Teraz dostane ding za miliardu. Tak nie. No a už len čakáme, kedy umre náš posledný tank, ktorému sa darilo tiež dostatočne. Ako hovorím, v našom týme boli dobrí hráči, v ich týme boli dobré hráči, aj náš tým sa dobre rozhodoval, aj ich tým sa dobre rozhodoval, ich tým to len vyhral, no. Takže kapnúť to nekapneme, to je ešte minúta, to nemá šancu. Medzi tou minútou sa sem stihne vrátiť ešte aj oné v Turtoise. No a uvidíme, ako to teda dopadne. Hečko. Poteší. Hečko s damagem za 31, tak dá, tá sedmička hral dobre. Tento už by mal úplne prestať kapovať a vybehnúť na neho, keď bude mať cooldown, ale tak on má zásobník, že? Neviem presne, čo je T54E1, aby som sa priznal. No ale Top Gunna má určite jednu bezcennú medailu do zbierky. Nie sú nejaké akcie, lebo neviem vôbec, či bežia nejaké akcie teraz alebo nie. A ten už nestíha vôbec nič. Ten si kľudne môže ísť, on sa nestíha skovať proste a on prežije tú jednu ranu od neho a stihne ho zabiť. A ešte jedna. A hotovo. Takže ten nadával na tým, asi nepochopil, že náš tým zas tak zle nehral. To ich tým hral dobre proste. Takže to je druhá hra za tento tančík. A poďme sa teda pozrieť ešte na tie štatistiky tej prvej hry a druhej hry zatiaľ.
Takže v týme som bol štvrtý z damage'u z expo v polke týmu, vychytaných 3400 damage v tejto bitke a v tej bitke predtým na Himmelsdorfe máme 2600 damage, najlepší damage z celého týmu, XP najlepšie z celého týmu, damage, vychytaný damage iba 2500 a krásny zárobok, takže to boli tieto dve bitky a teraz pôjdeme tretiu bitku a dúfam, že budem mať pre vás niečo aspoň takého priemerne dobrého, lebo v tejto bitke sa mi moc nedarilo ako osobne, že mohlo sa mi osobne viacej dariť proste, ale a v tej situácii ani moc nie je. A túto mapu nemám rád, takže sa mi dariť určite nebude. Ale zase top tier som, takže by som mohol tak či tak rozdať do tých, ja neviem čo to tam majú, AT7, KV3 a IS-iek proste veľa, no uvidíme. Proti sebe máme jeden platún a to sú tie T-34, to je nepríjemný damage dokopy. No a čo spravím ja na tejto mape, je to, že ja sa pokúsim dostať do ich lesa a to sem a tam sa budem snažiť držať čo najdlhšie, vydržať, nie držať, neviem presne ako sa tam mám ale dostať, aký je najrýchlejší spôsob, ešte som tam totiž to nebol, skúšam nové veci, stále skúšam nové veci, ale viem, že na tejto mape je to najsilnejšia pozícia pre T-34, ktorú môžete asi držať, no takže uvidíme ako sa mi bude dariť, uvidíme ako sa táto hra vyvrbí. Artinu majú taktiež jednu, ale na tom kopci mi tuším nehrozí nič. Nie som si istý. Ale rozhodne neviem o inom lepšom mieste proste na tejto mape pre tento tank. Proti Artine ešte navyše, takže... Takže tak, a toto som asi spravil zle, že som šiel až takto blízko k ním, čo? Je tam strom. Raz už ma spotnú. Raz, dva, mal by som byť spotnutý. Ešte nie som spotnutý, tu sa to dá normálne takto prechádzať? Zaujímavé. Nečakané. No a tým pádom som sa dostal do toho úpetia, do ktorého som sa chcel dostať. Úpetia tohoto kopcu. A teraz moc neviem, čo s touto pozíciou fakt na tej mape spraviť, no. Čože to horšie, ja viem. Ale treba skúšať nové veci proste, keby sme neskúšali nové veci, nemáme nové veci tiež. A tým pádom, toto už spoznávam, toto je tá ich debilná časť, v ktorej oni budú kempiť poza tým kopcom. Toto nebol dobrý nápad. Dobre, ja budem vlastne takto povykúkávať za tieto blbosti, chápem už. Už začínam chápať, prečo je tu na T-34 taká silná. Už to začínam chápať aj z tohoto kríku. Z tohoto kríku to není dosť také dobré. No. Takže my si počkáme na to, čo sa tu bude diať. SU-100 je hentam, schytáva damage. Tie dve T-34 sú tu na niekde predo mnou. Takže si počkáme, kým sa nám tu niečo spotne a hentam sa niečo spotlo. Takže ja musím trošičku zacúvať, aby som mohol strieľať. Nemám za sebou strom, mám. Jak autoškolu, keby som robil, sa cítim. No. Takže tohoto tak ľahko neuvidíme a môžeme byť odtiaľ spotnutí, čož vôbec není dobrý nápad tu na takto stať. Ale keď budem cúvať, hodím strom. Tak nie. Dobre. Takže ja sa tu fakt musím len vydržať. A potom mi príde určitý damage. Takže byť proste pekne v pohode. Žiadny rush. Žiadne naháňanie sa za damageom. OK. Ako povieš, hrano. Takže my tu máme množstvo tankov, ktoré to bude chcieť tu naprejsť, potom po nich začnú strieľať tieto tanky a to tu budem môcť spotovať a damageovať, takže pozrieme sa, čo sa tam deje. Pozrieme sa, čo sa deje na zbytku mapy. Nič moc. Táto 15-ka Forge je, čože vtipné.
Dobre, a teraz uvidíme, aký je presnosť tohoto diela na 425 metrov. Žiadna, super. Narnia a spol. Ale tak toto trafiť by bolo extrém. Uvidíme. Nice! Na 420 metrov som trafil vlastne špendlíkovú hlavičku na jeho tanku. Halus. To je veľká halus. To ma prekvapilo. Ako vidíte, na to dielo sa dá spoľahnúť niekedy. To by bola už úplná halus, keby trafím. Ale aj tak nemám čo robiť. Takže teraz sa pokúsim presunúť pomedzi týmito stromami a začať pozerať na ten ridgeline. Na ten ridgeline, ktorý má ich tým tak ťažko obsypaný tankami. A henten je mŕtvý. A my ideme tým pádom ešte viacej dopredu. Myslím, že by sme mali ísť viacej dopredu. Nie, určite nie. Oni budú vykúkať za touto blbosťou proste. Tam sú určite. To je kameň nejaký, čo? Dobre, takže ja by som mal začať obchádzať tú IS-3. Alebo hľadať proste akýkoľvek target, pretože ja sa tu absolútne nevyznám, čo sa tu vlastne deje. A cez tie stromy človek nevidí ani hovno. Tu je tuším nejaký kameň, ak si dobre pamätám, z tej druhej strany, keď som to hrával. Takže tadiaľ neprejdem. A mne sa zdá, že ja by som mal zbehnúť sem do tohoto údolia. Takto. Takto sa tu tuším robí atak, alebo nie? Čo takto? Damage, prosím. OK, môže byť. Dobrý uhol. Please, zabite ho. Dík. A tohoto si zvládnem už sám, pokiaľ sa odtraknem. Pokiaľ sa niekedy odtraknem. Fakt nebol moc bystrý. Keby chce, tak ma môže trakovať milión rokov na tom mieste. No tu je jeden z toho platúnu tých T-34-iek. Tá druhá ešte žije, žije, dobre. To by som tu mal očakávať. No a ja sa idem s ním trošičku pohrať. Pohrám sa s ním takto. Že mu tu shodím... a on nemá spotnú. Chcel som shodiť ten strom, vycúvať a ísť inám. Na hen toho sa fokusovať nemôžem, pretože keď sa na neho začnem fokusovať, on mi vybehne tu na sprava. Ja ten Centurion spotol, čo? Nepoznám túto mapu proste za tento tank, takže sa nevyznám vôbec, čo robiť. Zdar! Dobrá strela, to ti musím priznať. Ja hľadám toho druhého, lebo ten druhý by sa mal na mňa teraz pustiť z takého záchranárskeho pudu, že o bože, on strieľa mojho kamaráda, musím ho ísť zabiť. On ešte není mŕtvy? Však ste tam milión tankov proste ešte. Dva tanky ste tam proti... Toto, oh god. Čo ma teraz trafilo? Hartina. Toto není dobré už. Tá Hartina mi tu moc nepridala. SU lol. Či čo to je stovka? Nice. A ešte takú jednu a mám ho. A Ferdu to mám. Bomba. Ferda s full HPčkami, neviem odkiaľ sa nabral, ale som rád, že prišiel. A po mne pôjde za chvíľku zase Artina, takže neviem čo robiť. Chcel
Chcel som tu T-34 odstrániť, to by bolo podstatné, no ale tá Gartina už začína byť mŕtva, už je mŕtva. Takže bomba! Vyhrali sme aj túto hru a toto bude ďalších asi 60 tisíc, no 50 tisíc skôr. Za túto bitku, takže bomba. Tento na nás nemierí, tento práve vystrelil. Shit! Jak ich zničili hneď. Fuck you bitches. No. Takže pekná hra, zase tým hral celku dobre. Niekedy sa na tie týmy dá spolahnuť. 89 tisíc, 75 tisíc čistého zárobku. Takže tiež ďalšia pekná, to je kvôli tomu, že mám 2100 na spotený damage. Takže tu ste videli 3 hry za tento tank, veľmi priemerné hry. Máme dve vyhrané z troch, zarobených 160 tisíc. Veľmi dobrý, veľmi kvalitný tank, veľmi srandovný tank, proste veľmi silný tank, veľmi odporúčaný mnou tank. Takže to je všetko na strednejší diel. My sa uvidíme zajtra, dovtedy sa majte. Peace.